Prečo mi neštartuje elektrocentrála? Je takých základných 5 vecí, pre ktoré neštartuje. Prvá vec je prívod paliva. Na novších centrálach máme takéto. A na starších centrálach máme takýto prívod paliva. Čiže prívod paliva treba mať zapnutý. Druhá vec je sytič. Tu máme sytič. Pri štartovaní treba mať sytič vlastne uzatvorený v polohe uzáver a postupne niektoré centrály alebo čerpadlá, hlavne čerpadlá, dlhšie sa zahrievajú a niektoré sytiče sa dávajú do polovici, nie celkom do krajnej potom, ale môže byť problém aj v lete. V lete napríklad netreba vôbec kvôli vysokej teplote netreba zatvárať sytič. Automaticky niektoré centrály naštartujú normálne pri polohe rán, tam je to napísané. Sytič, potom môže byť sviečka. Sviečka je taký väčšia problematika, lebo si myslíme, že sviečka je dobrá. Niekto to vyskúša tak, že vyťahne sviečku, vyšrubuje a skúša potiahnuť, oprie o kostru a či dáva iskru. Áno, sviečka môže dávať iskru, ale keď je zašrubovaná pod tlakom, nemusí dávať iskru. To je vlastne taký najväčší prvý problém, keď neštartuje centrála. Ja vždycky odporúčam, aby každý mal nahranú sviečku so sebou. Vymejte sviečku a hneď viete, že či je to vlastne v sviečke bol problém alebo nie. A už sa veľakrát stalo, že vymenila sa nová sviečka a nová sviečka vôbec nešla. Ďalšia vec je olej. U novších centrál máme mierku, kde si zistíme stav oleja. Čiže ten štvrtý problém je stav oleja v centrálach. Novšie majú s mierkou, staršie majú napúšťací ventil, žltý a tam treba si to skontrolovať. Palivo v dnešnej dobe má biozložku, ktoré robí problém. Aj nafta, aj benzín má okolo 9-10% biozložky, ktorá degraduje. Keď elektrocentrálu alebo čerpadlo odstavíte, po 3 mesiacoch môže byť problém, že vám to nemusí dobre naštartovať. Keď to stojí pol roka, už po pol roku je taký problém, že sa zanesie diesel v karburátore a nenaštartuje elektrocentrálu. Treba dať do servisu a musí sa to čistiť ultrazvukom. Takže ako predísť tej degradácii benzínu a problému, že nenaštartujem po pol roku elektrocentrálu. Väčšinou je to, volajú zákazníci po zime, neviem naštartovať. No a keď nie je to sviečka, keď nie je to olej, je to nakoniec palivo. Ja odporúčam zákazníkom vždycky po každej práci, keď vypínate centrálu, zatvoríte palivový ventil, necháte 2-3 minútky bežať centrálu, možno aj na plné otáčky a tá centrála sama zdochne. Čiže vlastne v tom karburátore tam bude minimum alebo skoro vôbec paliva. Alebo môžete ešte pre istotu, keď viete, že tú centrálu v zime už nebudete používať, tak karburátor vypustíte zo spodu. To je vlastne takáto skrutka, otvoríte, vytečie a máte čistý karburátor a viete, že ten benzín tam nebude degradovať a nezanesie diesel. Čo je ešte dobré si pravidelne kontrolovať stav benzínu v nádrži, či tam nie sú nánosy, alebo sa môžu vytvárať aj v nádrži kondens, ktorý obsahuje vodu. Aj ten môže robiť problém v karburátore. Hlavne tie nánosy, kde zapchajú diesel. Môžem z elektrocentrály nabíjať aj autobatériu? Áno, môže, ale odporúča sa len v núdzových prípadoch, pretože tá zásuvka alebo výstup 12V nemá reguláciu tak, ako je na nabíjačkách, ktoré sú určené na nabíjanie batérií. Tu je permanentný tok prúdu,
ktorý tú baterku ničí. Takže len v núdzových prípadoch. Môžem použiť 400V výstup na elektrocentrále ako záložný zdroj elektrickej energie v rodinnom dome? Môže, ale len pre zariadenia, ktoré sú určené na 400V. Ak chceme dom napájať 400V zásuvkou pre zariadenia, proste svetla, práčka, chladnička, televízory, tak jednoznačne nie, pretože elektrocentrála sa nerovnomerne zaťažuje. Elektrocentrála nie je ako zdroj z bežnej siete. Ona má vynutie rozdelené na 3 časti a keď jedna fáza, ktorú máte vyvedenú niekde v dome, sa nerovnomerne preťaží, tak zariadenie z napojenia na druhej fáze, ktoré beží, sa môže odpáliť. A keď sa neodpáli, tak určite sa to zariadenie ničí a počasie vám odíde. Takisto aj elektrocentrála trpí, keď sa nerovnomerne zaťažuje.